vás u nového videa z hry Brawl Stars. Dneska sa zahráme slovom a bude to solo showdown. Jeme niečo iné vyskúšať ako minulé to bolo. Posledné videá boli také podobné alebo pomaly rovnaké, ale dneska to bude niečo úplne odlišné. Aj odlišným úplne hráčom a taktiež aj odlišná minihra. Dúfam, že sa mi to bude rovnako alebo ešte lepšie dariť. Predsa len, keďže Low je úplne odlišný typový hráč, tak to bude trošku iné ako bolo donedávna, takže som zvedavý. Dnešný plán je dať na Lowovi nový rank, nový tier. A uvidíme, či to pôjde. Hádam, že áno. Lebo zatiaľ sa mi darí, ale nie je to až také náročné, ale to, že sa mi teraz darí, to neznamená, že sa mi bude celý čas dariť. To je tiež pravda. Ale myslím, že to až také ťažké nebude. Dobre, už sme iba traja, takže docela dobre sa to napreduje. Dynamite je fakt otravný, takže Dynamite proste musím hodiť Hyper na superko, lebo Dynamite by bol strašne otravný. A nakoniec aj jeho prvé miesto môže byť nádhera plus 13 trofejí. Toto je dobre. 100 coinov môžeme ísť ďalej. Dneska sa fakt darí. Zatiaľ. Prvá hra bola výhra. To je prvoradé. Nech začneme dobre, nech to môžeme aj dobre ukončiť. Lebo začiatok je pre mňa najpodstatnejšia časť toho celého úspechu. Keď sa začne dobre, tak to skončí dobre. Keď som mal na boje, tak by som ho aj dal, ale nemám na boje. Mám dať gadget, aby... Dobre, fúha! Skoro som umrel, ale teraz... Dobre. Skoro bolo po mne, ale... Mal som trošku aj šťastie. Predsa pri každej hre musí človekovi aj šťastie na nech to vyjde. No bez tej šťastiny to proste nejde. Dobre. Zamrazím ho. Lebo prvo by mohol byť otravný. Keby som ho aspoň trafil, ne? Ale... A ja ho zamrazím. Zase... Trošku spomalím. Myslel som, oprimo bude otravný. A čo som hovoril? Je otravný. Ok, teraz utekol. Mám trošku šťastie, keby neutekol, tak buď by som ho zamrazil, alebo on by nezabral. Dobre, ona ma zabrala, nevadí, tretie miesto je akceptovateľné podľa mňa. Môžeme pokračovať ďalej. Prvá hra, druhá hra bola dobrá. Zatiaľ to fakt je dobré. Zle to začne byť, až keď to bude pod tretie miesto. 1 až 3 je fakt dobré. Dobre, teraz som netrafil čestku. Tomu sa hovorí, že no skill, alebo aj nejako. To je strašne netrafať čestky. Ja si myslím, že mám väčší skill a teraz potom netrafím čestku. Chcem mi zničiť tú čestku. Keď som mal na boje, tak som ho už dal. Dvomeda. Dobre. Mám teraz fakt veľké šťastie na první stav. A on ma dobije. Nie. Dobre, teda mám zase šťastie. Šťastina proste pri mne stojí zatiaľ. Dobre. Dobre, a teraz som ja urobil hovadinu. Nevedel som sa proste trafiť na Hypera. Dopadlo to tak. Ale druhé miesto je stále výhra. Takže môžeme pokračovať. Už iba 118 trofejí nám chýba. 118, pozor. To je fakt blízko. A zase trafím proste stenu. Ja neviem. Mohol by som začať akože asi lepšie hrať. Nech tú stenu furt netrafám.
Dobre, ona je mŕtva. Niekedy to skoro vyzeralo, že nie, ale... Ale bola mŕtva, takže to je podstatné. Teraz jeho musím zabiť. OK. Je mŕtvý, takže poďme ďalej. Poď. OK, aj on je mŕtvý. Poďme. Dobre, aj on je mŕtvý. Uha. Dobre, mŕtvý. Tak to ide. Zatiaľ to fakt ide. Demonic Star Drop. Dobre. Už iba 98 trofejí. Poďme na to. 98 trofejí je už iba kúsok. Maličku chvíľoňku treba nám dať. A bude to. Nepovedal by som, skôr ako začnem toto video, že to pôjde tak dobre. Ja by som, skôr ako som to zapol, som si hovoril, dobre, tak toto bude trošku horšie video, lebo proste nie som až taký dobrý, ale zatiaľ to fakt ide. Sice, hlavne kvôli šťastiu, lebo šťastie, iba kvôli šťastiu som to dal. Dobre, teraz som mŕtvý a 9. Šťastie nás opustilo. Nevadí, 100 trofejí. Presne 100 ešte treba dať a bude to. Podľa mňa to bude o chvíľočku. Dobre. Poďme. Musíme dať do toho všetko. Ako úplne všetko. Tu Piper by som mohol trafiť, ako aspoň raz. Tá dvakrát som ho trafil, ale potom som si všetko myslel, takže ako... Dobre, ale teda bolo šťastie, že tá Piper vôbec nič nerobila. Dobre, Mita je mŕtva. Keby som ho trafil, tak bude zamrazaný. Poď. Ale netrafil. Poď ale... Je mŕtvý, dobre. Vyhra ďalšie. Poď. Dobre, máme čestku, takže to je pekné, príjemné. Zobrať ju a môžeme ísť ďalej. Pozrieme sa, či nie je niekto medzi okolo nás. Tam je niekto. Dobre, a toto je moja chyba. Proste strašné. Nejde to už tak, ako to malo ísť. Dobre, poď do toho. Pozerám. Dobre, začali to fakt v pohode. Poďme na to. Hop. A ja si ďalej. Tam sú nejakí títo hráči, takže tých to beriem. Poď, zabij ho. On nezabije, ten bot. Nemusel som to tam hádať, to bolo zbytočné, ale... Som si chcel zvýšiť šancu, že prežijem. Dobre, asi som mŕtvý. Nie som. Ok, on je mŕtvý. Aj ona. Dobre, vyhraj. Pekne. Je tu dneska dobre. Dneska nádhera.
Epic, poď. Nič, dobre, oka. Na ďalšiu hru. Verím tomu, že to bude ďalej nám dariť ako doteraz. Tome. Vím túto čestku, beriem ju, rýchlo. Ber. Ok, a poviem. Chcem to čo najrýchlejšie asi vyhrať. Chcem to skúsiť čo najrýchlejšie ako, a uvidíme ako to bude sa dariť. Ma naháňa, to sa mi nepáči. Mne sa fakt nepáči, keď ma niekto naháňa. Tam nejdem ani radšej. Aj keď, dobre, zoberiem to. Dobre, teraz ho zabijem. A teraz ma tento Cyril zabije. Ach. Plus 1. Dobre. Nie je to najlepšie zatiaľ. Musím sa zlepšiť. Už si musím začať dávať väčší pozor. Nech si to darí vôbec, lebo prestal sa trošku dariť, takže musím to zase začať a už to bude niečo lepšie, myslím. Poď. Ten Leon tu. Dobre, Bibi ma teraz zachránila. A nič. A ona ma teraz zabije. Tak nič. Dobre. Teraz je obdobie veľmi, že sa mi vôbec nedarí. To je veľmi zle. Veľmi zle. Dobre, naši superi nevyzerajú až tak veľmi ťažko, takže podľa mňa to môžeme aj vyhrať. Keď to začne buď lepšie, že sa mi začne dariť. A nebudem sa ohrozovať tak veľmi. Poď, zabij ho. On je mŕtvy tiež. Dobre, oni sa tam všetci tu prišli a boli mŕtvi okamžite, lebo som ich proste zamrazil a mohol zabiť. Sice nemám všetky tie pár kúbky, lebo navzájom si hrali, ale aspoň mám niečo. A hlavne, že ich je menej tých ľudí už. Čiže väčšia šanca na výhru. Pes ma zabije teraz. Dobre. Tu som ho trafil, že? Dobre, mŕtvy. Fiera, prvé miesto, dobre. 437 trofej. To nie je až také zle už. Ale tu 500 trofejí to má ešte ďaleko. Poď. Dobre, on je mŕtvý, on je proste mŕtvý. Seriózne je mŕtvý. Dobre. Dobre, teraz musím ešte toho Edgara tu poriešiť. To som podľa mňa poriešil týmto. Teraz toho poriešim. To mi robil fakt nervy. Mohol som si to nechať dlhšie a nechať si to na niekoho lepšieho, ale ten mi fakt robil nervy. A keď mi niekto robí nervy, tak proste ho nenechám žiť. Dobre, a ona je teraz mŕtva, dobre. Ako vyhrá. 451 trofej. Ešte 49, dobre. Už sme strašne blízko k tomu, aby sme dali ten nový rank. Ako som chcel pôvodne. Za mňa je to reálny cieľ. Fakt to je reálne. Dobre, ideme sa pozrieť, kde je kto. Dole, tu Max. Maxu poviem nedám. Keď prestanem utekať. Len tak. Á, už je mŕtva. Tu je Shelly. To je problém. Ona si tam nech povraždia. Aj s ním.
to som nechcel úplne hodiť, ale... Nech to aspoň trošku zamrazené. Lebo ten by bol problém, Edgar. Takisto ako tento je problém, Edgar. Teraz ešte aj ona je veľký problém. Podľa mňa. Aj on. Lebo ja som tu docela slabý, ešte nemám ani dohilované, ani nič. Dobre. Nechali ma tak. Dobre. A ešte tu je ten Edgar. Nech ho zamrazím poriadne. Lebo bez toho zamrazenia by som ho nedal fakt. To by som mohol rovno skočiť do mlhy alebo niečo takého. Už tí dvaja? To je fakt zaujímavé. Kto všetkých tam vykill? Lebo tam bol ešte jeden Edgar a tak. Myslel, že Piper to nedá proste. Že Piper bude jedna z tých prvých, lebo ona je proste najslabšia, ale nakoniec... Dobre. Nakoniec prežila. Dobre, ten je mŕtvý. Proste. Dobre, mŕtvý vyhrá. A je sa ďalej. Už na svej. Sme blízko celá. Fakt blízko. Ešte kusíček a bude to. Dobre, ideme si pozrieť, kde je kto. Hore je niekto aj dole. Ten dynamik, toho by som sa fakt chcel zbaviť. Ten pokok, keď dobre som videl, tak ten pokok mi až tak nevadí. Ten mi popravde vôbec nevadí, ale dynamik ma zabil. Dobre, nič. 464 trofej. Podľa mňa v pohode. 36 trofejí potrebujeme ešte získať. To je 3 hry. Keď vyhráme na prvé miesto. Dobre, ideme teraz. Musíme 3 hry vyhrať na prvé miesto, to chcem teraz dať. A to dám. 3 hry na prvé miesto, to musím dať. Nech to mám čo najjednoduchšie. Ale proste tam. On vie aj cez steny proste hitovať. To je trošku problém, ale... Nech si nabijem superku a najlepšie je Hyper. Dobre, toho trošku dajtujem. Nech sa tam pokillujú oni, nie ja. Dobre. On je proti po mne. Očividne, aj ona. Dobre, toho zabijem. Dobre, tretie miesto. Nevadí, nevadí. Plus 8. 467. Je trošku viac. Dobre, ide sa ďalej. Zaujímavé, proti nám, ale mali by sme to dať. A na to miesto ako predtým by som to chcel. Poď. Keby sme mali tých menej prehier, tak by sme to už mali. V tomto čase by sme to už proste mali. Ale trošku veľa prehier. To vlastne dal. To tiež vyzerá veľmi nebezpečné. S tým dynamikom. Hlavne ako vyskakať proste. Au. Skoro ma dal. Teda ma dal proste. Zase 7. miesto, nič. 170. 30 trofej. Keby sme dali teraz 3 po sebe druhé miesta, tak by sme to mali. Presne. Ale... asi nedáme. Môžeme skúsiť, ale... chcem aj normálne hrať, nechcem iba avkovať niekde v kriku a báť sa o miesto. Ja viem, že aj tak sa dá hrať. Tá hra, ale... ja tento typ hráča nie som proste. Aby som stál na mieste a ten nič nerobil.
Chcem hrať. Chcem normálne hrať. To... Dobre, keď to je mŕtvý, zoberiem to všetky, som teraz silný. Teraz to vyzerá aj na prvé miesto, popravde. Lebo som dostatočne silný na to, aby som čokoľvek teraz uhral, podľa mňa. Dobre. Hitol som ju. Teraz jeho dám. Proste. Bez problémov. Teraz ju hitnem. Je mŕtva. Ok. Dobre, teraz to už nevyzerá až tak dobre na prvé miesto, ale... Môžem skúsiť. Ja nechcem naháňať tu. Keď ja ju budem naháňať, tak ona vyhrá. Dobre, vyhrá. Mohla to lepšie uhrať, dala by mal dnes tak dobrý, ale... V pohode. Fakt v pohode. Dobre. Poďme na to. Vidím správne. Je tu veľa šeliny. Ach. To mi bude fakt veľký problém. Keď nejaká trafí. Stretne, trafí. To bude bolieť. Proti šeline, tak to bude strašne boliť. My sme tu... Dobre, tu sme sa stretli všetci, ktorí nesme šeliny. Našťastie tu nesme všetci šeliny teraz. Lebo keby... Hej, tak to by bol problém už. Nechcem ho úplne držať na blízko. Na krátkosti. Lebo... On by ma dal. Keby chcel, tak by ma dal. Musím hrať logicky premyslené. Trošku. Hovorím, tá Shelly. Ja proti tej Shelly nejdem ako. 4. Dobre, to je už lepšie. Tam sú dvaja. Ja som tu s týmto. Ale dobre. 4. miesto oka. Dobre, teraz keby sme dali... No, keby sme dali to možno prvé miesto alebo druhé, tak by sme to už všetko mali. Dobre, ideme skúsiť, uvidíme, čo tam bude treba. Dobre, zničím tú čestku, to by bol správny základ. Dobrý. No a potom ja ho zabiť. To by bol dobrý. Dobre, on mňa zabije, takže máme nič. Čo nám treba? Prvé miesto. Prvé miesto máme to. Teraz musíme všetci sa spoliehať, že to bude prvé miesto. Žiadne také do nevyvážených útokoch. Žiadne také. Prvé miesto. Do hlave smie znieť iba prvé miesto. A poďme. Takým mindsetom, že prvé miesto to bude. Jeho rozkradnem. Je tam... Proti Frankovi fakt nechcem ísť. Ani proti nemu. Franka podľa mňa nedám. Len tak, nech mám 2. Aspoň na začiatok. Ale prvé miesto, keď budem chcieť, musím mať viac. Ja som zabudol, že on je tu. Dobre, žiadne prvé miesto, 6. miesto, tak nič. Plus 2. Dobre, treba prvé miesto stále. Vidím, dobre, tú česku zoberieme. Dobre, tu fakt, niektoré sú tu proste hroty. Proste extrémne. Na to, na môj skill s týmto, tak to je extrémne. Dobre. Ideme sa pozrieť, je tu tento Shade. Ja ho volám Shadeajev. Dobre, a Bibi.
Nechcem úplne ísť proti Bibi. Pravde. Proti Edgarovi mi to až tak veľmi nevadí, ale proti Bibi hej. Kde je? Bibi zabila Bibi, to je dobrá správa. 4. To je mŕtvy. Myslím. Nie. On mi uteká proste. Tu je. Niekde. Nic. 3. Oka. To je všetko malo chybou. 3 trofeje. Dobre, teraz 4. miesto. 4. miesto bude stačiť. Dobre. Možno aj 5, ale skôr 4. miesto. Už cez 20 minút natáčam a proste stále to nič. Tak to nevadí, bude dlhšie trošku video ako je zvyčajné, ale... Ale bude to aspoň dobre. Poď, ber. Trošku zoberiem tieto... 9. Niekto je podobné. Barley. Nechcem ísť úplne proti nemu takto na blízko. Takto áno. A cez stenu nie. Cez stenu by ma dal. Lebo ja neviem strieľať cez stenu a on vie, takže by ma dal. To je mŕtvy. Zakončíme poslednú hru výhrou. Nie. Zakončíme druhé miesto. Dobre, prakticky výhra. Druhé miesto, toto je koniec videa. Máme to, čo sme chceli, Silverák. Silverák a dovidenia. Majte sa dobre.